Ďakujem pánovi poslancovi Šipošovi. Povedal by som tri veci. Poprvé, je to už druhý zákon, ktorý sa týka situácie na Ukrajine. Ten prvý sme schválili pred pár týždňami. A aj pri tomto zákone časť opozičných poslancov, konkrétne teda fašisti, stále namietali, že oni by to radi podporili, ale nemôžu, lebo sa tam riešia aj NATO, lebo to nie je iba o pomoci. No ja by som rád pripomenul, že to nie je zákon iba o pomoci odídencom z Ukrajiny. Je to zákon o niektorých opatreniach v súvislosti so situáciou na Ukrajine. A tie opatrenia samozrejme musia mať aj charakter, že reagujú na bezpečnostné hrozby, ktoré vyplývajú z toho ozbrojeného konfliktu, ktorý sa deje u nášho východného suseda. A boli tam veci, ktoré pomáhajú Ukrajincom prichádzajúcim na Slovensku, ale boli tam aj veci, ktoré pomáhajú Ukrajincom, ktorí idú bojovať za svoju vlast a odídu, aby napríklad sa im neprerušilo sociálne poistenie, respektíve prerušilo a nevznikol im dlh. Čiže áno, vytvárame priestor aj na to, aby Ukrajinci mohli brániť svoju vlast a keď ju ubránia, tak sa budú môcť vrátiť sem a pracovať tu ďalej. Celé to ich vystupovanie malo charakter taký, že áno, ale toto nie je situácia, keď môžeme hovoriť áno, ale tu treba hovoriť jasné, áno, áno, nie, nie. Musíme podporiť Ukrajinu, musíme podporovať Ukrajincov, je to naša povinnosť. Druhá vec, ktorú chcem povedať, oceňujem tú širokú zhodu, ktorá sa našla aj v rámci vládnej koalície, aj teraz nefašistickou časťou opozície. Pri výslednom hlasovaní, ale teraz špeciálne chcem oceniť zhodu v rámci vládnej koalície. My sme sedeli hneď na začiatku ďalšieho týždňa po schválení toho prvého Lex Ukrajina a rozprávali sme sa na koaličnej rade o tom, ako nastaviť nariadenie o príspevku, s ktorým prišiel minister financí Igor Matovič. A priznávam, že viacerí sme vtedy boli skeptickí k tomu, že či takéto opatrenie vôbec je potrebné. Po tých diskusiách sa ukázalo, že áno, je potrebné a je potrebné nastaviť ho ešte širšie, ako bolo zadefinované v tom prvom zákone. Na niektoré veci sme tam nemysleli, lebo sa to prijímalo v skrátenom konaní, ale vyvstali z tých diskusí aj ďalšie veci, ktoré je potrebné ošetriť, aby sme pomohli Ukrajincom a Ukrajinkám prichádzajúcim na Slovensko, aby sme pomohli aj tým, ktorí im pomáhajú, a teda chcem oceniť všetkých tých ľudí, ktorí ako dobrovoľníci dávajú svoj čas a peniaze pomoci Ukrajincom. A tretiu, poslednú vec, ktorú chcem povedať, som presvedčený, že týmto to nekončí, že od zajtra začíname zberať ďalšie podnety, aby sme doladili tie veci, ktoré sme dnes schválili, aby sme doplnili tie veci, na ktoré sme nemysleli, alebo na ktoré ešte neprišiel rád, ale ukážu sa, že je ich potrebné riešiť. A teda predpokladám, že na ďalšej schôdzi, alebo na niektorej z ďalších schôdzi, sa opäť vrátime k legislatíve, ktorá bude reagovať na situáciu v Ukrajine a že dosiahneme podobnú zhodu, ako sme dosiahli dnes. Ja som prispel finančne viacerým mimovládkam, aj ukrajinskému veľvyslanectvu, ktoré to dúfam použije na nákup výzbroje v boji. Finančne som podporil, aj som nejako pomohol radami ľuďom, ktorí pomáhajú priamo v teréne. A snažil som sa teda dobre si robiť svoju prácu poslanca, teda zapracovávať aj tie podnety, ktoré prichádzajú od ľudí, ktorí riešia problémy v súvislosti s príchodom ľudí z Ukrajiny na Slovensko, tak aby sa to, povedzme, premietlo aj do legislatívy. Ďakujem.